poznámej zvučke sú na rade správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Opäť najnovšie údaje o víruse, o ktorom hovorí celý svet. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 12 480 ľudí, z nich 2181 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných v celom Srbsku 2125 pacientov, z toho 57 vo vážnom stave a za posledný deň 11 zomreli. V staropazovskej obci je momentálne oficiálne registrovaných 11 osôb, ktoré sú nakazané koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravotníctva v Sriemskej Mitrovici. Vzhľadom na aktuálnu situáciu je tu možnosť, že sa budú sprísňovať epidemiologické nariadenia. Konkrétne sa rozmýšľa o zavedení zákazu zoskupovať sa v počte viac než 10 ľudí v zatvorenom priestore a viac než 100 ľudí v otvorenom priestore vonku. Ústav verejného zdravotníctva odporúča aj to, aby sa na 2 týždne zatvorili pohostinské a reštauračné objekty, prípadne aby ich pracovný čas bol skrátený do 21. hodiny. V najbližších dňoch sa ukáže, či sa tieto odporúčania aj uvedú do praxe. Ostaneme ešte pri téme koronavírus. Člen krízového štábu Predrag Kon pre televíziu Pink vyhlásil, že sa kvôli zhoršeniu epidemiologickej situácie vážne uvažuje o tom, že sa predložia jesenné prázdniny podľa srbského školského kalendára pre žiakov základných škôl. Podľa neho by malo zmysel nechať žiakom viac dní na domáci oddych a kvôli zhoršovaniu stavu sa treba vyhýbať početnejším skupinám a rizikovým kontaktom. Tiež vyjadril potrebu obrátiť sa k občanom aj prostredníctvom sociálnych sietí, vzhľadom na to, že sa blíži víkend a mnoho mladých si chce výjsť von za nočným životom, avšak práve tu prichádza najčastejšie k šíreniu nákazy. Riaditeľka inštitútu BATU Tverica Jovanovičová uviedla, že je najvyšší počet prípadov nakazenia evidovaný v Belehrade, Novom Sade, Kragujevci, Valeve a v Kráľeve. Kosovský prezident Hašim Tači na tlačovej konferencii uviedol, že bol proti nemu vydaný zatýkač špecializovanej prokuratúry v Hágu a že tam pôjde dobrovoľne. Tači zároveň potvrdil, že rezignoval na funkciu prezidenta. Uviedol, že rezignuje, pretože sa nechce objaviť pred súdom ako prezident a spresnil, že touto rezignáciou chce chrániť integritu krajiny. Predsednička parlamentu Vjosa Osmaniová bude úradujúcou prezidentkou Kosova a povinnosť prezidenta bude vykonávať do zvolenia nového prezidenta. Najdlhšie to môže byť 6 mesiacov. Prihlasovanie nezamestnaných mladých ľudí, ktorí majú záujem zapojiť sa do programu Môj prvý plat, vošiel do záverečnej fázy, keďže termín prihlasovania je od 8. októbra do 8. novembra. Proces výberu kandidátov zo strany zamestnávateľov už začal a potrvá najdlhšie do 15. novembra. Definitívny zoznam zamestnávateľov s počtom schválených kandidátov bude zverejnený na portále Moja prvá plata do 27. novembra, vyhlásila Národná služba zamestnávania. V nedeľu 8. novembra od 9. do 12. hodiny pred Národnou knižnicou Dosité a Obradoviťa v Starej Pazove sa bude konať humanitárny bazár s cieľom vyzbierať finančné prostriedky určené na liečbu Stefana Subotiča. V ponuke na predaj budú rôzne predmety, ktoré darovali dobrosrdeční ľudia. Pripravený bude aj program pre najmladších, a to rôzne druhy animácií a body art. Na predaj budú aj kupóny ponúkajúce rôzne služby. Bazár organizuje skupina občanov, ktorá má záujem, aby prispeli svojim dijelom a pomohli Stefanovi. Ovim putem pozivam što veći broj građana da se javi, da dođe, da nas obiđe i da kupi nešto. Postojaći ovaj kutiju koje će moći da ubace novac ako im baš ništa ne bude interesantno za kupovinu. Kvôli elektromontážnym prácam budú zajtra 6. novembra v Novej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny bez elektrickej energie užívateľia v týchto uliciach. Crnogorská od čísla 1 a 2 do čísla 48 a 49, Ďure Ďakoviča, ulica Vojvode Putnika, Pionírska, Kňaz Michaila od ulice Crnogorská do konca, Marka Oreškoviča od čísla 31 a 38 do konca, Simešolaje, Majora Gavriloviča, ulica Karaďordeva od čísla 45 a 54 do konca, ulica Chilandárska od čísla 13 a 14 do konca a Gavrila Princípa od čísla 42 a 45 do konca. Volejbalistky jednoty vyhrali včera večer v Belehrade nad družstvom Partizán Sokerato výsledkom 3-2 po setoch. Naše hráčky tak urobili krok bližšie k tomu, aby sa prebojovali do polofinále Pohára Srbska, avšak budú musieť ešte raz zvíťaziť na domácom teréne v ďalšom zápase, ktorý sa bude konať najbližšiu stredu.
piatok polooblačno, avšak viac mrakov a menej slnečných lúčov, hodnoty na teplomery od 5 do 12 stupňov a čo sa týka vetra, bude slabo fúkať prevažne zo severu. Na záver si pripomenieme meninových oslávencov. Dnes je v kalendári meno Imrich, zajtra oslavuje Renáta. Blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa.